ktorá tiež pracuje na zmluve a prispiela do daru 100 eur. Podnikateľ Virpulky so synom Jakubom prispievajú do daru 50, 100 eur. Tu prichádza slečna zložitá Jolana z Elizabet, prispieva do daru 100 eur. Zaspali sme. Pracovnička Tesco Mobile prispieva do daru 100 eur. Prichádza Sašenka, cigánske srdce, a prispieva do daru 50, 100 eur. Prichádza Joško, ako družba, prispieva do daru 50 eur. Žena, ktorá je stále mladá, prispieva do daru 100 eur. Kvetá, ktorá na nikoho nezabúda, prispieva do daru 50, 100 eur. Trošku života, ľudia, žijeme! Teraz môžeme buď aj jedni sa! Zať kvety so stelkou prispieva do daru 10, 20, 30, 50 eur. Ako obecnú radu. Pracovnička obecného úradu, terénna pracovnička a zároveň aj blízka rodina prispieva do daru 100 eur. Ale zároveň aj rodina prispieva do daru 80 eur. Mária, najlepšia tanečnička, prispieva do daru 100 eur. Pracovník obecného úradu prispieva do daru 50, 150 eur. Ešte na koho čakáme? Všetci, áno. Môžeme uzavrieť a spočítať? Áno!
Dobre. Ešte nenáš počítam, a to budú tipy. A kto uhadne, dá si ešte 2 deci. Ja mám 2 deci. 2 deci, bus. Počet. Ja mám 350. Tipy. 350 eur, či 3500 eur? 3500! 2750! Nie! 2590! Ešte ďalší tip! 2815! Pre mladom manželom Dar sa vybral 2830 eur! A tieto peniažky ja odovzdávam zároveň mami, mojej mame, ale aj svadobnej mame, ktorá pripravila túto hostinu. A v mene môjho otca, v mene mojej mami a v mene nás chcem sa poďakovať celej našej rodine a všetkým, ktorí prišli, a dúfam, že dnes sa budeme baviť tak, ako sme sa bavili ďalej do bielého krásneho rána. Tak metmenge face, pani Kera. Kaj nás klamin žad mám? Na ožarovosť mindrka dá. Ale chvala pánovi, bez láča sa vriky dá. A mé, te tu menker na vareso, hej, a veľa mám prekuda času. Nás ľubí na v tu menge. Ale ráka vači na mange, dvojnásobne tu menge dáva pale. Pali kera v tu menge fe. Teraz sa môžeme baviť až do bieleho rana. A Jaro Malčice vám bude hrať. Yeah!
za vás.